Máte radi darčeky, takisto ako aj ja? Tak počúvajte ďalej, prídete si na svoje. Tí z vás, ktorí ma sledujete, tak viete, že milujem BTS program, čo je vlastne transformácia tela zvnútra von, aby sme sa cítili dobre, vyzerali dobre, by sme mali viac energie. A tento program je pripravený už dnes do konca mesiaca s krásnou 10% zľavou alebo zvýhodnením. Určite si pamätáte túto lyžicu, ktorú milujem a ktorá je vlastne krásne nadávkovanie tohto nášho trímu. Je to unikát, ktorý v sebe obsahuje dve patentované zložky a jednou z nich je konjugovaná kyselina linolová a takisto aj kolagénový matrix, čo je zloženie troch skvelých zložiek. Je to všetko patentované, výrobný proces takisto